jednoznačne, radikálne pomenoval veci a odsúdil fašizmus. Ale pre mňa toto je ďaleko nebezpečnejšie, preto sú myšlienky bolševizmu, ktorý tú lavínu, z ktorého už fašizmus povstal, spustil. Sovietský zväz začal kulaky, mučenia, koncentráky. Áno. Tam to začalo. Ale toto nemá so Sovietským zväzom nič spoločné. Tu boli prítomní členovia. Ste poslanec. Áno, som. Národnej rady. Áno. Sme v parlamentnej demokracii. Áno. Na to, aby sa tvorili zákony, ste my, a nie masa ľudí zmanipulovaných. Rozumiete, čo hovorím? Nie, nerozumiem. Ste poslanec Národnej rady. Áno. Teda poslanec najvyššieho zákonodárneho orgánu. Áno. Súdrovia odborári sa sťažovali, že sú zlé zákony. Áno. Zákony predsa príjma Národná rada. Nie, nie, oni sa nesťažovali na zákony, oni sa sťažovali na prístup vlády. A ja vám poviem celkom konkrétny prípad, hej. Ja si myslím, že áno, my máme prijímať zákony, ale nie tak, ako sa nám páči, nie tak, ako sa my ráno zobudíme a už vôbec nie bez toho, aby sme sa o tých zákonoch nebavili s ľuďmi. A poviem vám, proti čomu odborári tu protestovali a prečo som ich prišiel podporiť. Vláda pred týždňom posunula do parlamentu celý rad zákonov, veľmi závažných zákonov, ktorý mení dane, mení odvody, mení mnohé pravidlá pre zamestnancov a urobila to takým spôsobom, že na pripomienkovanie všetkým sociálnym partnerom dala 2 alebo 3 dní, z toho vrátane aj víkendu. A dokonca to urobili tak, že po tomto pripomienkovaní na poslednú chvíľu už priamo na zasadaní vlády tam vložili ďalšie dôležité veci, ktorým sa tí ľudia nemohli vôbec vyjadriť. A ja si myslím, že takto sa zákony robiť nemajú. Táto vláda začala robiť závažné zmeny v zákonoch tak, aby o nich podľa možnosti nikto nevedel a najmä podľa možnosti, aby o nich nikto nestihol diskutovať. To je bolševizmus. To je bolševizmus. Viete, bolševizmus nie je ideologický smer. Bolševizmus je spôsob narábania s mocou. Bolševici môžu byť aj pravicovi, aj ľavicovi. Bolševici sú tí, ktorí odmietajú dialog s názorovou opozíciou a ktorí chcú všetko prevalcovať. A to, čo dnes spustila Radičová, to je taký valec, že ten Mečiarov zo Zlatej Jitky je iba detská hračka proti tomu, čo dnes robí táto vláda. Preto sme tu boli. Nebolo tu nič, ako naozaj presne tak, ako som úprimne mal plamenný prejav a hovoril som pri tom odhalení pamätníka. Preto, lebo to bol presne ten systém moci, ten systém, ten režim, ktorý likvidoval ľudí kvôli ich názorom, kvôli ich rase, samozrejme, čo je úplné zverstvo, kvôli ich presvedčeniu. Tak presne tak som tu dnes, aby som podporil ľudí, ktorí majú nejaký svoj názor a prišli ho sa vyjadriť. Dobre, tak vedme dialog, je teraz 4 minúty sa pre mňa, hej. Ale ten bolševizmus vznikol v Sovietskom zväze, hej. Hitlera, Goebbels volal nemecký Lenin. Veď inšpirácia toho strašného zla vznikla v Sovietskom zväze. Ale tu nikto nevolal na sladu a Leninovi ani Sovietskému zväze. Nevideli pozadí zástavy bolševické. Ale čo mám urobiť? Mám urobiť to, že teraz ja budem ticho a budem zastrčený a nepoviem svoj názor, len preto, aby niekto za mňa nepostavil. Poslednú vetu, samozrejme máte svoj názor, mám svoj názor. Áno. Oháňať sa chudobnými, pracujúcimi ľuďmi a podporovať Pašku, ktorý je jeden z najbohatších občanov Košic, podporovať širokého sponzora, donátora Smeru, som Košičan, takže mám svoje informácie. Poviem ich kedykoľvek na kameru. Ja vám vaše informácie neberiem, ale ja som prišiel podporovať tých zamestnancov, ktorí sem dnes prišli na tú demonstráciu. Ja som ich prišiel podporiť, som poslanec Národnej rady. Mojou svojou povinnosťou je byť medzi ľuďmi, chodiť medzi ľudí, počúvať ich, aký je ich názor na politiku a potom si to nejakým spôsobom vyhodnotiť a podľa toho sa zariadiť. Ja som presne to urobil. Ja som dnes sadol do auta a prišiel som na otočku z Bratislavy len preto, lebo proste tu tak sa zišli zamestnanci. Otočím tú otázku. Aký máte na to názor, že jedni z najbohatších ľudí Košíc sú donátormi alebo aj členmi Smeru? Ako pán Paška, donátor Smeru? Nech je členom Smeru ktokoľvek. Ja si myslím, že my ako sociálni demokrati, my nie sme proti bohatstvu a bohatým. My sme proti tomu, teda poviem to inak, aby to sedelo ako slovná hračka. My nie sme proti tomu, aby boli bohatí, ale sme proti tomu, aby boli chudobní. Ja nemám v zásade žiadny rozpor s tým, že sú proste nejakí bohatí ľudia. Ešte si dovolím jednu vsúku. Podľa mňa
to, čo začal šíriť Fico pred dvoma rokmi, začala kríza, obviňoval z toho liberálne strany. Podľa mňa sociálna demokracia bola a je liberálnou stranou. Nie je konzervatívna, nie je pravicová, je to liberálna strana otvorená širokému spektru. Pre mňa politologicky je... To máte pravdu. Ale on myslel ako ekonomický liberál. Viete, prosto za liberálne strany sa považujú tie tzv. Stredopravé, hej? Hovorí sa konzervatívne, to sú tie viac doprava, stredopravým sa hovorí liberáli, potom povedzme, že stredoľavý taký, hej, sa im hovorí povedzme sociálni liberáli a takto už trošku doľava, potom sú sociálni demokrati, potom sú komunisti a potom sú anarchisti, keď je doľava. Čiže, ale to máte ako liberáli, to máte ako liberálna internacionála, to je proste združenie stredových strán, im sa tak hovorí, aj SAS sa nazýva aj všade media, keď si o nich prečítate ako jednoslovne, tak ako na Smer napíšu sociálni demokrati, alebo KDH napíšu konzervatívci, nemám a výčitky spojenie Smeru a odborov, ktoré nie je dnešné, to je to trvá pár rokov. To je úplne v poriadku. Ako občan mám také isté výčitky voči pánovi Sulíkovi a jeho prístupe k soche Svetopluka na Hrade. Spýtam sa vás, aký je váš názor na tú sochu, ktorá tam vznikla nelegálne, bez... Dobrý večer. Zmeníme trošku tému, lebo som kultúrnik, som vytvárnik z kultúry, teraz som vytvárnik. Prečo si myslíte, že vznikla nelegálne? Ja nie som právnik. Každá socha, každý objekt, každá tabula musí byť schválená hlavným architektom, pamiatkármi a odborníkmi z fachu, hej? Ja som nezaregistroval som žiadne trestné oznámenie, že by ani žiadne podobné oznámenie, že by nelegálne tam bola tá socha. Takže, ale do toho sa nechcem púšťať, ja nie som právnik. Ja pevne verím, že tam je legálne. Vráťme sa k zvolenú. Je jasné podľa historických štúdií a podľa historikov, ktorým verím, pretože sú odborníci, hej, že na tom štíte nesie znak Hlinkovej gardy. Ale iní historici hovoria, že to tak nie je. A keby to bolo tak, keď sa dokáže historicky, že má na štíte znak Hlinkovej gardy, ktorá hrozne symbolizuje a zhromažďuje nacistov, fašistov na čele s Kotlebom a podobnými, aký by bol vtedy váš prístup? Keby sa dokázalo historicky, že by vedci dokázali teda historici, že ten znak je symbolom Hlinkovej gardy a Hlinkovej mládeže. Aký by bol vtedy vás postoj tej soche? Vôbec si to neviem predstaviť, proste také niečo, že by sa takýmto spôsobom malo propagovať. O tom znaku sa rozvinula debata už pred voľbami, vlastne vo chvíli, keď tam tú sochu umiestnili. Takže a musím povedať, že ja som naozaj počul, áno, aj takých, ktorí tvrdia, že to pripomína znak Hlinkovej gardy, ale ako profesor Matúš Kučera napríklad v rozhlase v televízii vystupoval pán historik Dvořák, proste oni vysvetľovali, že to nie je pravda, to má korene, ale ja teraz naozaj neviem nejakom... Ja vám kľudne poviem, lebo ja som... 12. 13. storočí, alebo... Mám tam si, že niečo, že z Francúzska to prišlo, ale... Keďže v mojej tvorbe presahu sú politické presahy, tak samozrejme počúvam aj pána Kučeru. A pán Kučera je vzťahovačný na osobu Svetopluka, voči ktorej nemá nikto výhrady. My máme výhrady ako výtvarníci a slobodní ľudia voči autorovi tej sochy, ktorý bol Bilakov priateľ. Veď, ale to je v poriadku. To vám nevadí, že jeden z najväčších normalizátorov výtvarného umenia, ktorý skrivil chrbtice množstvu výtvarníkov, ktorým svojim monumentálnymi dielami ovplyvňoval kus a bol vlastne lokaj normalizácie, hej, riadenej z Moskvy. Áno. A tento človek vlastne zaštíti dneska niečo, čo by malo byť možno prežením posvetné, ako... Hej. Viete čo, ja si nemyslím, že pán Kulich niečo zaštíti. Pán Kulich urobil sochu. Pre mňa nie je pán Kulich štítom, ja neviem, slovenskosti alebo tradície Svetopluka alebo niečím podobným. Nemyslel som takto. Myslel som v tom, že on svojou tvorbou, svojim pôsobením v vysokých funkciách stranických a svojim rektorstvom zaštitoval tú normalizáciu husákovsko-brežňajovského typu. Áno. A dneska tento človek, ktorý by mal byť rád, vlastne, že neboli vyvodené nejaké... Ja si myslím, že je rád, že nebolo voči nemu nič vyvodené. Takže vy nemáte žiadne výhrady... Voči tomu, že robí sochu. Že urobí sochu. Sochu do verejného priestora, kde 40 rokov fungoval bolševický systém, ktorý má na svedomí komunistický. Oni to samozrejme vedie... Dziadžinský a spol začali medzinárodný internacionalizmus. Hej. To nebol bolševizmus, hej. Keď sme boli to zvolené, Hitler nemal fašizmus, on mal národný socializmus. Áno, to je veľmi nesprávne. Ak ste si všimli, ja som to aj hovoril, to som dôrazne používal pojem nacizmus, lebo ja si veľmi dobre uvedomujem, počujem politológiu, že fašizmus bol v Taliansku a nacizmus bol v Nemecku. Áno.
Viete si, takto, tak otázka laická, ale zároveň posledná možno... Si viete predstaviť, že po skončení druhej svetovej vojny, keď nastala totálna denazifikácia, moci tých obetí fašistických bolo menej ako bolševických, že by nejaký ideológ alebo nejaký vysoký tvorca kultúry nemeckej sa mohol prezentovať na verejnom priestore? Chcete to predstaviť? Neviem. Som rád, že sme mohli viesť dialóg a verím, že ste vyšlo to mi stretnete. Chodia do armády. OK. Môžem sa vás ešte opýtať? Dobre. Vy hovoríte, že ľudia si sem prišli prejaviť ten svoj názor. Áno. A tam v tých ostatných uličkách proste boli prezenčné listiny a za podpis im dávali strávne listky. Áno. A vy tu zneužívate tú zmanipulovanú masu za strávne listky. Prečo? Nie, oni nie sú zmanipulovaní. Tie strávne listky dostali z ich vlastných peňazí. Tie strávne listky im vyplácali odborári z ich odborárskych príspevkov. Prečo kúpili tu, si stravu. Prečo tu za podpis? No, ja neviem, aké oni majú vlastné pravidla, ale poďte sa, toto sú členovia, ako prepáčte, chcete zakázať členom občianskeho združenia, ktorí si platia svoje členské príspevky, aby si určili, ako tie príspevky budú míňať? Ale nie, že či vám to nevadí, principiálne. Nie, principiálne mi nevadí. Že tí ľudia sú tu hnaní proste motivovaní strávnymi lístkami. Nie sú motivovaní tými strávnymi lístkami. Oni dostali stravu, aby o nich bolo postarané, ale to nebol motív, aby sem prišli. Nie. A opakujem vám, to neplatil štát, to neplatil...